Máme indiciu? Raz clown, inokedy strašidlo. Červený klauni. My v miestnej krčme máme tiež takú odnož toho, červené nosy, ale úplne inú činnosť. Náplň máme úplne inú. Moja indícia je, že natiahnem a vypustím. Vieš čo, mňa niekedy natiahne a nevypustím. Zadržím. Je to mladá herečka, ktorú poznám celkom dlho, keď ešte dokonca bola tak, že v detských rokoch, lebo sme sa v dabingu stretávali. Vraj áno. Ty brďo, ty normálne vieš, o kom hovoríš. Viem, úplne presne viem. Incognito. V pondelok o 20:40 na Jojke.